láska. Ľudia si ju stále prajú, či už sú Vianoce, Valentín, alebo máj lásky čas. Ale prečo o nej hovoriť, priať si ju? Treba tak žiť. Veď čo k tomu patrí? Milé slovo, pekný úsmev, pohľadenie, alebo len mať čas jeden na druhého. Ľudia k ľuďom dokážu byť veľmi dobrí, ale len vtedy, ak sú aj oni milovaní. Kto nepozná lásku, nevie ju ani dávať. No my vieme, že nevyčerpateľným zdrojom lásky je Ježiš Kristus. On je dokonalá láska. Teraz si vypočujete piesne Duchu Svätý príď, do tmy na svet, Pán dáva silu.